Zo soboty na nedeľu zažijeme dlhšiu noc. Končí sa letný čas a nad ránom sa vráti na stredoeurópsky. O 3. hodine sa hodinky posunú späť na 2. hodinu. Čo tieto zmeny robia s organizmom človeka a s jeho biorytmom? O tom sa budeme rozprávať s neurogenetikom a spánkovým vedcom Tomášom Eichlerom. Dobrý deň, vítajte v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem za privítanie. Veľa ľudí sa teší na to, že budeme o hodinu dlhšie spať. Je to ale naozaj taký prínos, alebo zmena času prináša so sebou aj nejaké negatíva? Teším sa aj ja a myslím si, že veľa ľudí má radosť z toho, že sa vyspia o hodinu dlhšie. A že práve tie negatíva vyplývajú z toho, že mnohým ľuďom to narúša pravidelný režim, spoločnosť je taká chaotickejšia pár dní a hlavne také nejaké citlivejšie osoby to môžu zvládať horšie. Takže v dnešnej dobe to môže prinášať práve že viac negatív ako pozitív. Naozaj ten posun o 1 hodinu môže narušiť náš biorytmus? Čo sa vlastne deje v tele a prečo tak citlivo na takúto relatívne malú zmenu reagujeme? Väčšina dospelých ľudí sa na to vie adaptovať celkom dobre, ale napríklad malé deti, starí ľudia, chorí ľudia alebo ľudia, ktorí z akýchkoľvek dôvodov, či už zdravotných alebo nejakých iných, majú problémy so spánkom, tak na nich to môže mať veľký dopad. Pretože napríklad my dospelí ľudia chápeme, prečo sa posúva čas, ale malé deti tomu nerozumejú, že prečo zrazu majú takto narušený systém. A keď potom k tomu pridáme, že ako fungujú školy, firmy a iné organizácie, tak potom to môže vyvolávať zbytočne veľa stresu s tou adaptáciou na tú zmenu a to má vlastne ešte väčší dopad na spánok. Vy ste spomenuli skupiny ľudí, ktoré s tým môžu mať problém. Deti, starší ľudia a podobne. Je to ale univerzálne? Naozaj všetky deti s tým majú problém? Alebo je to veľmi individuálne a líši sa to od človeka k človeku? Môže to byť individuálne, ale samozrejme, že čím mladšie to dieťa je, alebo čím menej tomu rozumie, alebo čím menej má nejak vytrénovaný ten spánkový režim, tak tým náročnejšie to pre ňo môže byť. Alebo pravda, že máme rôzne nervové systémy, alebo niektorí ľudia sú povedzme, že takí neurotypickí, tak oni sa všeobecne na viaceré zmeny ťažko adaptujú. A ja to vnímam tak, že čokoľvek, čo nejak zvyšuje chaos, môže mať negatívny dopad na nich a táto zmena je jedna z vecí, čo prináša chaos a od nás to vyžaduje námahu, aby sme z toho zase vytvárali poriadok, aby sme si tie rutiny znova obnovili. Veľa ľudí sa snaží s tým, čo ich organizmus robí v súvislosti so zmenami času, nejakým spôsobom bojovať. Či už sú to lieky na spanie, melatonín a podobne. Čo by ste im odporúčali? Aké sú pozitíva a negatíva týchto spôsobov vyrovnávania sa s týmto problémom? Ja by som odporúčal hlavne, aby sme nebojovali sami so sebou, lebo často mám pocit, že my sami sme vlastní najväčší nepriatelia, že často bojujeme s tou únavou, nepočúvame to telo. Takže ja by som odporúčal, aby sme si predstavili, že to naše telo je ako loď, ktorá sa vracia do prístavu, aby sa zazdrojovala, tým pádom aj udržiava kontakt s tým prístavom, obnovuje sa, ale netreba sa zase rúcať kvôli tomu, ak by sa to nejaký jeden deň nepodarilo. Takže je dobré informovať sa, je dobré budovať si tieto rôzne rutiny, ale nerúcať sa, ak tie veci nerobíme na 100%, alebo neignorovať tie signály tela veľmi dlho. Toto cítim vzhľadom na aktuálnu dobu alebo aké majú ľudia aktuálne tendencie, že by bola taká najpraktickejšia rada. Aké režimové opatrenia by ste odporúčili, aby sme si na nový čas zvykli, respektíve naše tela? Snažte sa udržiavať pravidelný režim úplne vo všetkom. Nie len v tom, kedy chodím spať, ale aj čo sa týka stravovania, čo sa týka nejakého pohybu. Plánujte si aj také zdrojové aktivity, ktoré vám prinášajú radosť, nie iba prácu, pretože to vám pomôže tiež znížiť stres a dosiahnuť uvoľnenie na to, aby ste zaspali. A vy môžete byť unavení každý deň v rôznom čase, ale aby ste mali pravidelnú vysokú hladinu kortizolu ideálne iba raz za deň, čiže ráno, tak sa snažte vstávať každý deň v rovnakom čase. Čiže keď sa teraz posunie čas, tak v tom novom časovom pásme, v tom našom mini jetlagu,
ktorý dneska zažijeme, tak snažte sa fungovať podľa toho nového režimu a ak ste citlivejší na to, tak to skúste ešte pár dní predtým, že si posúvajte o približne 15 minút ten biologický rytmus, vtedy sa na to adaptujete rýchlejšie, ale ak ste sa zobudili práve teraz, tak nezúfajte a rovno sa adaptujte na ten nový režim a telo sa do pár dní prispôsobí. Aké vlastne robíme najčastejšie chyby pred spaním? Prečo zle zaspávame alebo sa v noci budíme? Veľmi často to súvisí s tým, že ignorujeme tie signály tela a nepočúvame ho. Dosť často sme veľmi mentálne aktívni. Už ste veľakrát počuli, že obrazovky z elektroniky vyžarujú veľa modrého, bieleho svetla. Môžete si tam aplikovať filtre, aby tam bolo odblokované modré svetlo, ale ak s červenou obrazovkou pozeráte horor, tak to tiež nie je veľmi relaxačné. Čiže ak sú to akékoľvek stimulujúce aktivity alebo niečo, čo veľmi bičuje emócie, tak je dobré nerobiť to v noci. A tiež veľa ľudí sa podľa mňa nesprávnym spôsobom stravuje, lebo keď niekto nie je zvyknutý fungovať dlhšie bez jedla, keď je človek veľmi hladný, tiež nebude dobre spať, ale nebude dobre spať ani keď je prejedený. Takže tu by som zdôraznil, že poznajte samých seba a stravujte sa celý deň tak, ako je to pre vás vhodné a vlastne čokoľvek, čo vy urobíte počas dňa, aj čo sa týka napríklad manažovania si tých základných biologických potrieb alebo aj stresu alebo emócií, tak sa to prejaví na tom nočnom spánku. A prejaví sa to aj na tej dennej rutine. A ešte čo môžete urobiť, vy si môžete mnohé tie veci plánovať, aby ste si plánovali nie iba povinnosti, ale aby ste si plánovali tie zdrojové aktivity. To cítim, že je to najlepšie, čo môžete spraviť. Veľa ľudí sa sťažuje, že nemôžu zaspať preto, že tak povediac nedokážu vypnúť hlavu, že neustále sa im premietajú myšlienky, problémy, nedá sa to jednoducho zastaviť a preto nemôžu spať. Čo je to dôsledok a ako s tým bojovať? Je to dôsledok toho, že my často veľmi na seba tlačíme. Tlačia na nás aj ostatní, alebo tieto tlaky, ale my dosť často sami na seba tak veľmi tlačíme, že my sami sebe často nedovolíme vypnúť a je dobré zistiť, čo tomu ktorému konkrétnemu človeku vyhovuje na spracovanie takýchto myšlienok, vypustenie ich alebo znižovanie napätia. Niekomu môže pomáhať prechádzka, niekomu nejaký ľahký stretching, niekomu dýchacie cvičenia, niekomu modlitba, niekomu meditácia. Všetky tieto aktivity dokážu priniesť medzeru medzi myšlienky. Alebo všeobecne je dobré rozoznať, že momentálne mám nejaký cyklus myšlienok alebo nejakého starého vzorca správania a keď to rozoznám, tak čo najskôr to zastaviť. Nahradiť to niečím iným. Takže môžem si povedať, áno, priveľa myslím na toto, zastavím to, vyberiem si niečo iné, zmením nejak tú činnosť. Čiže ak sa mi to stane v noci, môžem sa postaviť, prejsť, napiť sa, niečo iné urobiť. Ale ideálne by bolo, keby ste to robili preventívne. Keby ste robili takéto veci predtým, ako idete spať, kedykoľvek počas dňa. Potom sa zníži šanca, že sa to stane v noci. A samozrejme sú aj veci, ktoré môžete robiť akútne, keby sa vám to stalo počas nočného spánku. V poslednom čase sa veľa diskutuje o tom, či by sa nemalo zrušenie letného a zimného času zrušiť. Aký je váš názor na toto striedanie a teda návrh, aby sme zostali pri jednotnom čase po celý rok? Podľa môjho názoru by to bol dobrý nápad zrušiť toto striedanie času, pretože v dnešnej dobe to už neprináša také benefity ako vtedy, keď sa to zaviedlo. Tá úspora energie je v dnešnej dobe v podstate zanedbateľná, ale ten následný chaos, ktorý to vytvára u ľudí a tie zmätky, alebo vlastne aj dôvod, že sa vôbec o tom bavíme v televízii, spôsobí to, že by bolo lepšie, keby sa to nestriedalo. A myslím si, že práve tento čas, ktorý nastáva, tento zimný čas, by bol dobrý pre nás, pretože by sme mali možno tmu trochu skôr, ale viac svetla by sme mali ráno a nemali by sme dvakrát za rok tieto stresy, čo s tým súvisia, tieto zmätky, ktoré sú stresujúce. Takže
Ja si myslím, že momentálne by nám to viac pomohlo, ako uškodilo. Hovorí Tomáš Eichler, ďakujem za rozhovor. Ďakujem, dobre spíte.